V tomto dieli by som vypíkol aj statočnosť Diany Moorovej, ktorá, ono to tak nakoniec nevyzerá na tom obraze, ale tam jednak padal dážď a bolo tesne pod nulou, čože keď stojíte ako 20 hodín vonku, to najhoršie, čo môže byť, lebo ono to skutočne nevyzerá opticky, akože je veľká zima, ale ona tam veľmi statočne sa do toho blata hádzala zas a znova s výkrikmi, že svetový divák si to zaslúži, takže ja dúfam, že si to nielen diváci Jojky, ale aj svetoví diváci toto celé užijú a brala to veľmi športovo a tam myslím, že dokonca v istých momentoch aj motivovala ten štáb, ktorý už bol teda vlastne veľmi, veľmi poklesnutý náladou k tomu výkonu tam vydržať. Druhý takýto borec alebo takýto hrdina nielen v rámci našho deja je postava, ktorú hrá Miška Majerníková, ktorá skutočne do tej, ja musím rozmýšľať, aký je to mesiac to bol, alebo to február, ktorá do toho februárového Dunaja išla. Ona sa tam ako skutočne nechala hodiť s tým, že síce prebiehali okolo nejaké diskusie, my sme dali samozrejme aj neoprén, ktorý sa používa v arktickej vode ako k dispozícii, ale ona ho odmietla, pretože samozrejme to vyzeralo pod tým kostýmom, že má na sebe neoprén, takže snad neprezradzam nejaké negustiózne tajomstvo, ale nakoniec ja som o tom ani nevedel, vymyslel taký old school, ktorý sa používal a síce, že sa obalila tým kuchynským igelitom a masťom, pretože to priliehalo vlastne k telu a na tom kostýme to nevyzeralo, že by mala ešte niečo pod tým, lebo vlastne de facto skutočne nemala. Takže to sú v tomto dieli ako je veľa, veľa takýchto momentov, na ktoré som veľmi hrdý, na ten nielen na štáb, ale aj na to herecké obsadenie, ktoré ako vlastne to dalo tú fyzikalitu. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.